Ahoj kamaráti, vítajte v našej Gusto listárni. Tak čo, ako sa vám darí s hnevom? Aj vy ste niekedy nahnevaní, naštvaní, že vám niekto niečo povedal, urobil a tak ďalej. Ako sa vám darí upokojiť, keď ste nahnevaní? Práve o tom chceme, aby ste nám napísali na našu adresu gusto@tvlux.sk najneskôr do 10. oktobra. A okrem toho máme pre vás špeciálnu súťaž o takéto krásne Gusto tričko, ktoré sme si pre vás pripravili. No a čo je vašou špeciálnou úlohou? Tak vyhlasujeme súťaž o najlepšiu grimasu, alebo teda fotografiu, ako vyzeráte, keď ste nahnevaní. Napríklad takto. Tešíme sa na všetky vaše maily, či už s odpoveďami na otázku, alebo s touto súťažnou fotografiou, ktoré čakáme teda do 10. oktobra. A vy ste už určite zvedaví, aké práce nám od vás prišli minule a kto je víťazom, pozrime sa na to. Takže ak chcete aj vy vyhrať krásne ceny, ktoré pre vás máme s Gustom pripravené, tak nám píšte, píšte, píšte a píšte na našu adresu gusto@tvlux.sk. Na všetky vaše maily, fotografie sa veľmi tešíme a vidíme sa opäť na budúce. Čau!